čaute, tu je Verča a dnes vítajte pri Cinnamon Challenge s mojím hosťom Martinkou. Čaute! Ideme sa pustiť do toho. Takže vítam vás pri challenge so škoricou. No, pustíme sa do toho. Like, odber. Nezabuj. Kurika pani. Toto tam, neviem si nič. To je dobré. Mamo, toto! Ver pitivo do rúk. Idem na druhé. Podporte Lidl, Saguaru, flaškami. Flaškami, ako tisíku. Bez nás zmezí na tomaráčov. Ty na to nebudaj, no. No. Na 3. Zdravie. 3, 4. Letán do toho kýbla, ty čo? Ja to nechcem. Držíme. Máš mi na vetrička, táleriti! Pakiť. Je som to? Zase čistú vodu to nemôžeš pôjť, ty to budeš vyhazované. To bolo nebo. Fú, to bolo nebo. Víte, či to je tá škorica, čo sme vypluli. Fuj, je to... Aaaa! To je káva s vodou. Takže tu je tá škorica. Ja viem, že to vyzerá zvláštne. Do koša to daj. Môžem rád. A toto je asi koniec nášho... nášho Cinnamon Challenge s mojím hosťom Martinkou. Poď sa rozlúčiť. Tempo, ty bazerán. Tak som si smyslačkou. Takže čaute. Buďte šťastní, odberajte. A kúkajte. Dajte like, odber, pozrite si to video. Čo robí. Teče! A čus bus.